Čaute ľudia, dneska sa ideme vydať do najstrašidelnejšej miestnosti na svete. No, ja sa trocha bojím, lebo som stávala aj 4 ráno. To je trocha kvalita, dobrá. Najlepšia kvalita dňa, ako v Lidli. Aha, aj kvality ovocia a takýchto. No, Lidl. A máme tu iba na ozbrojenie baterku. To je všetko. Aby sme videli, to nám zatiaľ stačí, lenže neviem, ako keď nám napadne taký duch. Čo budeme robiť? A napíšte dolu do komentárov, že kto prvý zomrie. Alebo či niekto zomrie, či zomrie on, ja, alebo obidvaja, alebo nikto. Dobre, tak dúfame, že niekto, lebo alebo nie, že zomrie, alebo odpadne. No tak poďme, ideme. Ideme. Toto je to. Čo sme čo? Enter. Out. No, môžeš ísť tak. On iba odpadol, poď. Rýchlo! Kamu z neho je múmia. Kamu zomrel. Skoro Maros. Ideme sem. Kamu kuknite. Yes, dal som ju. Kamu. No, kde je? Kamu. Dobre, kamu. Kamu, ja, že to je môj. Dobre, kde je, kámo? Dobre, kde je? Vyhrali sme. Čus. Kúknite, ona tam zostala ležať.